mňa. Áno, áno. Áno. Nesekol som. Ne. Na nej idú, ale ne, hlavnou cestou. Na našej? Jeden dostal? Asi. Obidvaja? I ten v aute jeden? Či on v kome? Pekne. Pribral sa. Dostal. Ale je zas v kome asi len. Pekne si mu dal. Pekne. 16. Štvorka. Vytáhnuť telo. SKčko. Vytáhnuť telo. M16, kamo. M4. Teo, ty si zabral. Dobre, koľko nábojov? Rozbitý. Nebereme V3S-ku. Pre dvoch je len. Ale môžeme zobrať obidve. Zoberte nosič si jedlo, všetko. Náboje, strašne veľa nábojov. Kubo, máš tu M16? Nie, tu je na badičku na zemi. Mám ju zobrať? Hej, ber si M4. Ešte v aute je zásobník. M16, ale dobre, zoberiem si ju. Ja ne. Sval? A sval. Ber, Kubo, však more čo máš? Pionier. Počkaj, polný bak. Berem všetky náboje zatiaľ, potom si ich podelíme. Lil bra, klip. Ja už som klipol.